Toto je Liana Universal Mix. Bezlepková múčna zmes, s ktorou v kuchyni zvládnete úplne všetko. Pripravíte s ňou pyrohy, halušky, lokše a dokonca skvele funguje aj na zahustenie omáčok a polievok. My sme si dnes pripravili rýchly obed. Bezlepkové fliačky so syrovou omáčkou. Ale máme radi, keď je tá omáčka poriadne krémová. Tak sme si ju trošku zahustili Universal Mixom. Stačí len šupnúť trochu múky do misky, rozmiešať v studenej vode do hladka a priliať do hotovej omáčky. Tá krásne zhustne. Je to fakt rýchle a najlepšie na tom je, že omáčka je úplne bez hrudiek. A viete čo? Tento trik výborne funguje aj pri polievkach. My sme ním vyskúšali zahustiť kapustnicu. Liana Universal Mix. Jedna múka, stovky možností. Tak teraz ste na rade vy? Čo z nej doma vykúzlite? Dajte nám vedieť v komentári.